Popolcovou stredou sa končí obdobie fašiangov. Tradícia hovorí, že ešte predtým sa musia ľudia dobre zabaviť a najesť, aby vydržali 40-dňový pôst. Dobré jedlo, tancovačka a dobrá nálada nechybali ani na fašiangovej zabíjačke na Spiskom Salaši. Oddariem, dám vám sovonínu, kovobásu, ale na muziku, že pidem zadarmo. No to prosím peniazy. Robíš dírku sám? Tú dobu, jak boli fašenky, tak sa ľudia najviac stretávali a mali možnosť sebe pohromade posedieť, vypiť, zajesť, poveseliť sa, srandovali chlapci s devčatami a potom cez letné obdobie sa už poženili, povydávali. Tohtoročná fašiangová zabíjačka oslavuje 5. výročie. Jej cieľom je na náš krásny Spiš prilákať čo najviac turistov. Oslava prebieha celý deň a najťažšiu prácu majú samozrejme kuchári. Dobrá je, no ale ešte dáme niečo do nej. Dobre. Čo dáme do nej? Ešte kus soli, kus černého koreňa, mletého a kus majoránky. Poviem pravdu, ja mám najradšej tú grajzupu. Skutočne najlepšie mi chutná. A veľmi sme si dali aj toho roku na nej záležať, aby hosťom chutnala. Kušik ešte Petr by som dal, nemila, nejže? Hej, to skôr môže. Hej? Klobásky, jaternice, tradičná ovarová polievka, grajzupa a ďalšie špeciality. Pripraviť toto všetko mali za úlohu skúsení majstri mesiari. A že im to šlo od ruky, bolo cítiť aj vo vzduchu. Z chutných vôní totiž tiekli slinky a na svoje zabíjačkové skúsenosti si pospomínali aj pozvaní hostia. U svokrovcov tu na Spiskom Podhradí chovali ošípané a už teraz v posledných rokoch nie, ale tých zabíjačiek som zažil niekoľko, samozrejme. Či je to pravda, sme si samozrejme hneď aj overili. Myslím si, že dokáže pomôcť a čo sa týka tej zručnosti, najradšej už konzumuje. A čo má najradšej? Klobásu. Zručný manžel je na zabíjačkách veľmi dôležitý. Za pravdu nám dá asi každá gazdina, tej potom ostáva dosť času na zábavu. Na túto fašiangovú zabíjačku je každý rok pozvaná aj známa osobnosť. Tentokrát si na chutných špecialitách pochutnával spevák Peter Lipa. A aj keď je východniar, na chuť zabíjačkám prišiel až v dospelosti. Ja som bol betónové dieťa. My sme žili v Prešove, v strede mesta prakticky, takže zabíjačka bolo niečo pre mňa úplne cudzie. Ale keď som bol starší, tak som tomu prišiel na chuť a dokonca som aj sám sa takýchto vecí zúčastnil, sám som to inicioval. Ale dnes som trošku ustúpil od mesa a jem aj iné veci, viac zdravších, takže dnes už nezabíjam, ale pochutnám. Zabíjačkové hody počas fašiangov bývali na dedinách najveselším obdobím v roku. Ich tradícia sa aj vďaka tejto akcii dodržiava dodnes, no vegetariáni si tu určite na svoje neprídu. Fašengy, fašengovo časy, zjedzme šicko i kolbasy. Toto bolo heslo poslednej fašiangovej zabíjačky na Spiskom Salaši. Ženi ľudia, lepšia kolbasa, jak zelenina.